Takže čaute ľudia, moje meno je Lukas33 a dneska vás vítam pri druhom dieli na hru Minecraft Pocket Edition. Takže nášho koňa menom Pavlík mi poradil jeden menom KBF22, takže ti ďakujem KBF22 a takže som za kamerou medzi tým robil schodíky na druhé patro a dneska, keď sa nám to vojde do dielu, postavíme celé horné patro. Takže urobím teraz menší strih a naťažím si drevo, bo ho mám málo, takže už som tady späť, ale sa nám stala menšia vec, a to, že nás napadli zombíci, takže už som to vyriešil a môžeme sa pustiť do stávania. Nie, to nie, nezabije skeletón. Nie, a sme mŕtvi. Kde to sme? Takže ja sa vrátim ku svojemu domovu a potom vám... Takže som zase späť a už som zabil toho skeletóna a už sa konečne môžeme pustiť do stavania druhého podlažia. Takže týmto drevom oplotíme toto tu okolo celého. Nie tak. Dáme si sekeru. Tak, jak má toto, ale potom to zmeníme, takže stávame. Ešte dozadu poď. A blbe si to zrobila. A Lukas. Dobre. Tu dáme, tak. Potom presunieme sa a zase dáme tu. Tak. Ty koksu, dneska nemám šťastný deň. Keď sme to skončili? Tu. Prepáčte za toto, ale som trochu nachladený, takže odpuste. Takže tento diel z KBF22 nebude, ale až na budúce, neviem kedy, proste kedy budem mať čas, mu skúsim zavolať a možno potom príde a zahrajeme. Takže postavíme tu. A stávam. Ešte môžem. Dobre, tak dáme a vyskočíme. Toto zrúbeme drevo. Zoberieme to nie tak. Ale tak, nie zase tak. Tak. A pokúsime sa tak nasmerovať tamto. Dobre, sme to urobili. A teraz sa zoberieme. Vykraftíme si z tých plankov wood planky. Takže máme ich.
stak a 26. Dáme si, a už nám zapadá slnko, takže aspoň jednu vrstvu by sme mohli dostávať. Tak stávame ďalej. Fakt sa ospravedlňujem za moje, som chorý, sme boli s kamarátmi a sme hrali guľovačku a všetko som schytával iba ja, takže sa ospravedlňujem, takže prepáčte, že vravím takže, neviem čo so mnou je, ale dobre. Tu nám zapadá slnko doraz. A teraz dostávame to a ideme si liahnuť do postele. Keď ju vôbec ešte máme. Čakaj, čo sa tu stalo? Zavrieme dvere, neviem, či niečo vidíte, ale ani ja veľmi nie. Takže sme tu zase a ideme hore, len prosím počkajte, musím si vysmrkať nos. Takže neviem, či niečo počujete, tam hlasnejšie, neviem, ale ideme stavať zase. Tu postavíme, tu zase, tu budem také schodíky na to. Ešte neviem, čo som zrobil, back. A zase dá, čo sa tu stalo. A sme tu. A dostávame asi. Takže stávame. A keď sa nám to dostane i do dielu, tak pôjdeme na prechádzku s našim podnikom menom Pavlík. S Pavlíkom máme ešte 27. Takže neviem, či nám to vydrží, ale asi nie. A možno zrobím ďalší strih, ale to ešte neviem. Asi áno. A zase som spadol. Ale hlava deravá. Takže ešte tu dostávame. Tu. A už sa nám minulo asi všetko drevo. Áno. A takže neviem, či je nejaké, nemám tu zvyšné, ale asi nie. Nie, takže zrobím strih a idem nejaké drevo naťažiť, takže